narodil si sa tu v Kinoranoch, v maličkej dedinke. V Partizánsku. V Partizánsku, ale si sa narodil. V maličkej dedinke, v Partizánsku. Áno, ale si z Kinoriana pôvodom. Pýtal si sa ma na strednú priemyselnú školu. Ty si sem chodil na... Áno, ja som 4 roky strávil omylom na strednej škole. Počujete ma aj tak, alebo potrebujete, aby som... Do mikrofónu? No, pravda. Tak vidíme, pocit mám slovo. Á, tak to je jasné, prebažte. Pretože po základnej škole som nevedel, kam ísť. Jednoducho, to bolo takéto obdobie pubertálne a bolo mi všetko úplne jedno, kam sa dostanem. A dokonca som si dával prihlášku na potravinárskú chemickú školu, čo je úplný nezmysel. A našťastie som sa tam nedostal, pretože neviem, kam by sa moja celá cesta odvíjala, pretože by som musel ísť do Nitry na internát a v tom období neviem si vôbec predstaviť, čo by sa so mnou dialo. Našťastie ma nejak prijali na strednú priemyselnú školu v Strojnícku do Partizánskeho. Ale poviem vám, akože to bol veľký taký fail, pretože ja tomu nerozumiem. Ja nerozumiem, čo študujete? To ste trápili. A to sú priemyslováci, nie. Alebo obudní chemici. To bola ten druhý, ten prvý objekt. Áno, v prvom objekte sme boli my, v druhom boli všetci ostatní. Ale mňa bavil dejepis, mňa bavila slovenčina, literatúra, nebavila ma technológia, nebavila ma nejaké výkresy. Ja keď som kreslil výkres, tak pedagóg mi to vždy roztrhal a povedal, že aby som sa na to úplne vykašľal. Tak, len tak som s úspechom skončil strednú školu, ale už tam som sa jednoducho rozhodol, že chcem robiť niečo úplne iného a ja som si jednoducho povedal, že vyskúšam ísť na Vysokú školu muzických umení. A vtedy som si dával prihlášku na réžiu. Našťastie ju neotvárali, pretože ja som nič nevedel o réžii, nevedel som vôbec, čo to v sebe obnáša. A presunuli mi ju na herectvo. A tiež som neovládal v rámci toho, že čo by som tam mohol robiť. Takže mi poslali prospekty a ja som si myslel, že z tých prospektov si môžem vybrať, čo sa naučím. Až potom som zistil na prijímačke, že to je úplne iné, že som sa mal naučiť úplne všetko. Každú jednu tú vetičku, ktorá tam bola. A čuduj sa svete, nezobrali ma. Neprijali ma na prvý krát, ale dostal som sa dosť ďaleko na to, aby som vedel, ako funguje ten princíp. Že som sa naučil to, že takýto je výber, takto sa tam treba správať a videl som hlavne to, čo robia aj tie ostatní, že som si mohol nejak tak naučiť sa do budúcnosti, čo z toho viem využiť. Ale potom sa stala taká tá podľa mňa najzaujímavejšia vec, že všetkých tých nás, ktorých neprijali, bolo nás okolo 300, tak nás pozvali do Banskej Bystrice do Bábkového divadla na konkurs. A z toho vyberali dvoch ľudí. A ja som mal to šťastie, že som bol jeden z tých ľudí. Takže nás vybrali dvoch do toho divadla, kde som bol rok ako LL, to znamená ako veľmi slabo zaplatený člen činohry, teda bábkovej scény. Ale ten rok v tej Banskej Bystrici mi pomohol v tom, že som tam zrazu stretol ľudí, neviem, či vám povedia mená, teraz je Vierka Dubačová, teraz je poslankyňa, Igor Adamec, Martin Banek, to boli kedysi takí tí kakaovníci, ak ste pozerovali Markízu, tak to boli všetci ľudia, s ktorými som sa tam stretol. A zrazu to bolo pre mňa, chlapca z Chinorian, čo skončil strednú školu v Strojnícku, zrazu som sa stretol s ľuďmi, ktorí úplne inak rozmýšľajú. Rozmýšľajú o umení, rozprávajú sa o knihách, chodievajú na filmy, ktoré som v živote nevidel, ani som o nich nepočul, že niečo takého existuje. A zrazu to stretnutie s tými ľuďmi mi nejak tak otvorilo cestu, že sa mi to páči, že to, čo riešia, to, čo sa rozprávajú, je to, čo ma nejakým spôsobom zaujíma a inšpiruje. A potom to už išlo samo, pretože tým pádom, že otvárali na vysokú školu nový odbor, bábkoherectvo, tak som vedel, že sa tam jednoducho skôr dostanem, než na tú činohru, tak som to vlastne si dal prihlášku, dostal som sa tam. Tam som potom prestúpil z činohry na, teda z bábkary na činohru a to už je potom taký ten ďalší výmech. Či mám pokračovať? Veľmi som sa započúval do tohto príbehu, naozaj zaujímavá rozpráva, Špeťo. Nečudujem sa, že si režisér filmový,
Ale naozaj ma najviac zaujalo to, že si sa dostal na strojnícku školu a zistil si vlastne všetko, čo ťa nebaví, že šiel si nejakou tou vylučovacou metodou. A potom si sa prihlásil aj na skúšky na Vysokú školu muzických umení do Bratislavy, kde ťa tiež nezobrali. Takže možno v tom mladom veku ja to vnímam tak, že v tej chvíli sú to také akoby neúspechy, alebo také možno to pre niekoho môže byť ako také odradenie, že robím všetko zlé, nič sa mi nedarí, vybral som si zlú školu. Ako to na teba v tej chvíli vplyvalo? Ako si sa ty v tej chvíli cítil? Vôbec som to neriešil, to je zvláštne. Pretože mi to, jednoducho som to nepovažoval za neúspech. Ja som v tom čase nevedel presne, čo chcem. Vedel som, že, čo nechcem. To bolo dôležité, podľa mňa. To bolo asi to najdôležitejšie. A na základe toho vlastne, no, tak by ma neprijali na tú vysokú školu, tak som jednoducho musel hľadať nejakú inú cestu. Ale našťastie do tej mojej cesty vstupovali tie ďalšie vstupy, ktoré som si vedel vybrať. Že som si vedel vybrať, skúsim túto vec a tá jednoducho ma ďalej posúvala. Takže to, že ma neprijali na vysokú školu, som vedel, že je môj handicap kvôli tomu, že som sa na to nepripravil. Keby som vedel, čo to obnáša a čo by som jednoducho mal urobiť preto, tak jednoducho, ak mi na tom veľmi záleží, alebo že by mi na to záležalo, tak by som sa na to pripravoval. A urobil by som všetko preto, aby som to jednoducho urobil čo najlepšie. Ak by som vtedy neuspel, tak vtedy by som začal o sebe pochybovať. Ale tým pádom, že som vedel, že sú tam ešte nejaké hranice a že sa to dá niekam posúvať, tak jednoducho, tak som vedel, že toto nie je moja konečná. A vlastne, keď si chodil na tú strojnickú školu, kedy bol taký ten moment, že si sa rozhodol ísť tým smerom filmu, lebo vlastne si, alebo herectvo, že si sa rozhodol, že chcem si podať prihlášku na VŠMU. Čo ťa tak ovplyvnilo? Mal si v rodine niekoho z filmovej, z hereckej sféry? Nie, vôbec. Otec robil v OGAKu, to bolo tu na generálne riaditeľstvo obuvnických podnikov. A mama bola invalidná dôchodkyňa, tá bola stále doma. A sám neviem, kde to nejakým spôsobom skrslo v tej hlave, ale dovtedy som robil, vždy som robil amatérske divadlo. Recitoval som tu, neviem, či pani profesorka Šušmaková ešte učí na škole, ale tá bola tá, ktorá ma zrazu na priemyslovke privedla k prednesu. A zrazu, keď som išiel prvýkrát, neviem, či to bolo mutovaním, ale proste mi hlas zhrubol a zrazu sa to ľuďom páčilo. A zrazu sme sedávali spolu, zobrala nejakú báseň a čítali sme ju. A naučil som sa ju a zrazu som prešiel školské kolo, obvodné kolo, okresné a dostal som sa niekde na kraje. Tam ma potom úplne že spadli, že ako to recitujem. Ale jednoducho zrazu to vo mne ako keby našlatovalo taký ten umelecký pocit. A asi na základe toho som si vlastne dal tú prihlášku. A aj vtedy, keď hovoríš, že ťa na tom krajskom kole tak sprdli, aby som použil tvoje slova, potom, keď si sa dostal vlastne na tie skúšky a potom do toho bábkového divadla, určite boli momenty, keď to bolo ťažšie, keď si možno začal rozmýšľam na tým, že nechce sa mi. Boli momenty, keď sa ti nechcelo? Nechcelo. Skôr je to o tom, že človek, a hlavne v takom tom, že umeleckom prostredí človek pochybuje. Pochybuje o tom, či to, čo robí, je správne, či to, čo robí, sa bude páčiť, či to bude mať takú odozvu, akú nejakým spôsobom chce vyvolať v tom divákovi. A zrazu, keď dostanete nejaké negatívne spätné väzby, tak vás to spochybní. Spochybní vás celá tá vaša práca, čo robíte, ako robíte,
a vtedy začnete jednoducho uvažovať nad tým, že či to, čo robíte, je správne. Ale potom, podľa mňa, to je vždy moment. To je, keď som sa chcel naučiť fajčiť. Jednoducho je to iba okamih, kedy uvažujete nad tým, že zoberiem si tú cigaretu a zapalím si. Ak tento okamih jednoducho prekonám, tak si už nemusím zapáliť. Prekonal som ju tým, že som začal veľa jesť a pribral som 16 kg. A tým pádom som vlastne tak narastol. Zrazu kvôli tomu, že som prestal fajčiť. Ale to isté je vlastne aj v takom tom rozmýšľaní, keď sa mi niečo naozaj nepodarí, nevydarí, tak potom prekonať to, nájsť tú cestu, no znovu sa naštartovať. Je rozdiel, keď táto spätná väzba negatívna je sústavná. Vtedy už podľa mňa asi neexistuje ten možný reštart a treba hľadať nejakú inú cestu, ktorú sa treba hľadať. Vlastne ty si mal tú motiváciu niekde, ktorú si našiel aj s tou pani učiteľkou na priemyslovke, kedy vlastne ti otvorila taký nový svet tým recitálom, že si sa dostal vlastne k tým knihám, básňom možno, k umeniu, že vlastne tam niekde začala tá tvoja motivácia, že toto ma asi baví. Moja motivácia bola, aby ma všetci poznali, aby som bol slávny, aby ma jednoducho nejakým spôsobom v tom čase ľudia spoznávali na ulici. Potom som zistil, že to je to najhoršie, čo sa človeku môže stať. Zistil som to tak, že som hral v jednej reklame na Zlatý bažant a tú reklamu strašne často púšťali všade. A zrazu ľudia na mňa začali pokrikovať, oh, Zlatý bažant, Zlatý bažant. A je to teda naozaj niečo veľmi, veľmi nepríjemné. A potom som si tak povedal, že dobre, keď ma poznajú, ma poznajú kvôli mojej práci, ale nie kvôli niečomu inému, iba kvôli tomu. Preto aj tá režia je pre mňa taká výhodnejšia, lebo je anonymnejšia. Keď si sa už dostal na tú vysokú školu múzických umení, ako by si zhodnotil tie roky toho štúdia? Boli tam také zaťažkávajúce chvíle? A ako vlastne si sa dostal potom z toho bábkového k tomu režisérstvu? Zaťažkávajúce chvíle. Ja som sa dostal na vysokú školu v 89. roku a zažil som vlastne jedno z najkrajších období, pretože v 89. novembri vypukla dnešná revolúcia a práve Vysoká škola muzických umení bola ako keby takým tým centrom študentského hnutia. Tam sa to celé tak nejak odohrávalo a zrazu sa vytvoril, že okupačný štrajk, čo znamenalo, že sme tam všetci bývali spoločne a zažili sme komunizmus prvýkrát v živote a naposledy. A dúfam, že už v živote nezažijem, pretože my sme tam nepotrebovali peniaze, ľudia nám tam nosili jedlo, ľudia nám tam nosili všetko, čo sme potrebovali. Len kvôli tomu, aby nám jednoducho vyjadrili nejakú svoju solidaritu. Ľudia tam nosili peniaze na to, aby nám pomáhali v tom, že my môžeme potom chodiť do rôznych vysokých škôl a rozprávať o tom, aké sú naše pocity a čo chceme a čo nechceme v rámci toho. Takže toto obdobie bolo úplne úžasné. A potom vlastne po revolúcii prišlo to obdobie, že zrazu stojíte v triede a pred vami je Milka Vašáriová, Martin Huba, Kňažko, všetky také vtedy v tom čase pre nás obrovské hviezdy. A zrazu ich vidíte z mesa kosti, že takisto, keď rozprávajú, tak plujú, majú isté svoje naučené zlozvyky. A zrazu ich takto pozorujete a zrazu prestávajú byť pre vás ako keby takým tým kultom. Trvá to dlho, pretože keď tam prídete, tak sú vlastne, obdivujete ich za to, čo urobili, obdivujete ich za to, čo vám vlastne, obdivujete to, že ich vlastne poznáte, že vás oslovujú, že poznajú vaše mená a toto všetko vám robí vlastne takú radosť. A potom vlastne tým učením a tým ďalším vývojom vlastne zisťujete tu ich tie kvality, ktoré sú niečom úplne inom, než ste si zo začiatku ako mysleli v rámci toho obojenia tým mýtom. A jednoducho, takto som vlastne prešiel, na herectvo som sa dostal jednoducho, bolo mi to ponúknuté z hereckej katedry, aby som prestúpil, aby som išiel o rok nižšie a vyštudoval vlastne celú vysokú školu
s hereckým ročníkom. Moji spolužiaci vlastne teraz, ak niekoho možno budete poznať, tak sú Jožo Pročko, bol môj spolužiak, Marek Majewski, Judita Hansmann, Mišo Rovňák, ten tiež druhý kakaovník mali. Takže v podstate dá sa povedať, že sme celkom ročník, ktorý sa vydaril a niektorým sa darilo aj viacej a sú lepší. Takže vlastne sa ti podarilo vyštudovať Vysokú školu muzických umení, kde si sa dostal z priemyslovky s tým celým postupom, ktorý si nám povedal, že si sa vlastne v tom filme našiel. Na začiatku, ktorý bol tvoj taký prvý film, ktorý si zrežiroval? Ako si sa k tomu dostal? Si teraz vlastne na konci tej vysokej školy. Ako si sa dostal vlastne k režii? Prvý film, keď som končil herectvo, tak dostal som sa do Trnavského divadla, kde som hrával chvíľu. Ale môj spolužiak Braňo Mišík, ktorý som ju študoval aj herectvo, ma presvedčil, aby sme išli na režiu, aby sme to vyskúšali. Lebo sme rozmýšľali nad tým, že chodíme do Prahy študovať, ale otvárali aj v Bratislave tento odbor. Tak sme sa prihlásili a obidvaja sme sa tam dostali. A vtedy som nechal divadlo divadlom, čisto som sa venoval iba škole. A už na škole vlastne sú potrebné na to, aby ste ukončili každý ten rok, je potrebné natočiť krátky film, 10-15 minútový. Vždy je daný nejakou témou. A môj prvý, ja som nejak vždy inklinoval nejakému magickému realizmu a vtedy som bol úplne očarený Márquezom a jeho poviedkami a jeho knihami. A práve to celé ovplyvnilo moje štúdium, pretože skoro každý film bol nejak magický. Úplne prvý bol o matke, ktorá čaká na svojho syna, pritom ako kopu jablka, strašne je. Potom ako kopu ohrisko, vtedy príde ten syn a dovlečie jej zase plnú krabicu jablk, ktoré tam vysype. Odíde a znovu matka je a čaká na to, kým sa znovu vráti. Strašná blbosť. Ale vtedy sa mi to nejak tak páčilo, že Ježiš, to je také fascinujúce. A druhý film, tiež ovplyvnený magickým realizmom, bola anekdota o tom, ako je otec s manželkou, manželka je strašne chorá, majú veľmi malé dieťa. A chorá manželka vyzerá, že zomrie a otec v noci prosí Boha, aby urobil niečo, aby aspoň to dieťa nehladovalo. A ráno sa zobudí a vidí, že tá manželka je mŕtva. Ale ide k zrkadlu, pozrie sa na seba a vidí, že mu narastli veľké prsia, tak aby mohol kojiť svoje dieťa. To vychádza z také židovské anekdoty. A tiež som si myslel, že aké to je super. Ale náhodou tento film zarezonoval a dostal sa na festivály a vyhral nejaké súťaže. A takto vlastne som natočil aj svoj ďalší posledný film, ktorý bol na škole, ktorý sa volal Štefan, ktorý bol vlastne ovplyvnený presne Márquezovou poviedku Najkrajší utopenec na svete. A to bol film, za ktorým už si poviem, že áno, tento film sa vydaril po všetkom tom, čo som chcel. A presne aj zarezonoval na škole, na festivaloch a vlastne ako keby mi pomohol k tomu, že sa odrazí a ísť ďalej. Ak by som mohol dodať, dnes Peter Bediak sa môže pochváliť aj ocenením z Karlových Varov, z filmu, ktorý sa stal najznámejším filmom teraz posledného období v slovenských kinách Čiara. Neviem, možno niektorí z vás ho videli. Ale natočil aj viaceré úspešné kriminálne seriály, aj kriminálku Andiel v Čechách, alebo Doktor Ľudský, ktorý som ja osobne veľmi rád sledoval, a rôzne iné filmy a seriály. Stal sa z teba veľmi úspešný režisér a známy človek. Otvorím si internet, dám si do Google Peter Bediak, strašne veľa článkov v rôznych novinách, časopisoch. Ale keď si chodil na tú priemyselnú školu, povedal si teda, jeden z tvojich snov bolo stať sa slávnym. A dnes si aj hovoril o tých svojich prvých filmoch a znejú tak veľmi umelecky,
že si musel naozaj byť sčítaný. Keď si chodil na tú priemyslovku, čítal si vtedy knihy? Tam to bolo trošku iné. Jasné, povinné čítanie to bolo povinné, pretože sme mali takého profesora, profesor Galis. A proste ten, keď on robil také tie chytáky, že každého vlastne vyvolal a spýtal sa na to, ako sa volal detvanú pes. Nemal psa. Alebo také rôzne, aby vedel, že či ste to čítali alebo nie. A strašne veľa petiek tak dokázal dať za jednu hodinu. A povinné čítanie to áno, to som si prešiel. Ale mňa ako decko strašne bavilo, takto ako sú tu knihy, tak ja som trebal si pozrel názov, že Milenec sopky. Milenec sopky a ja som si vymýšľal svoj vlastný príbeh. Mňa nezaujímalo, čo je tam. Vždy som si vybral nejaký názov a napísal som si nejakú krátku poviedku. Dokonca som si napísal zbierku básni, ktorú som si sám zviazal vlastnoručne niťou. Boli to strašné blbosti, to, čo som písal. Ale strašne ma to bavilo a tým pádom, ako keby to vo mne nejak tú kreativitu, tú tvorivosť nejak tak naplňalo. Ale nikomu som to nedával čítať. Jediná bola sestra, ktorá mi povedala, že to je pekné a prepáčte. A že nemám sa za to hanbiť. Tak som sa za to nehanbil a začal som to posielať na všelijaké súťaže do Trenčína, do Kežmarku. A vždy mi potom napísali, že ďakujeme a venujte sa tomu ďalej. Ale tak skončila moja literárna činnosť. Ale áno, čítal som to, čo bolo povinné. Ja som mal taký veľmi dobrý vzťah so svojím kamarátom, s ktorým sme chodievali do knižnice, lebo sme tam mali pani, ktorá nám tam dovolila, aby sme tam proste boli dennodenne. My sme tam chodili dennodenne, nie že by sme čítali. My sme zakladali knihy, robili sme tam všelijaké také tie činnosti. My sme tam nahrávali jazzový album. My vôbec nie sme o tom nevedeli, ale prišlo nám to ako najjednoduchšie robiť jazz, pretože to je iba také bláda. A strašne sme sa nahrávali, nás skôr fascinoval ten magneťák, ktorý sme tam mali. A že sme to zapli a spievali sme do toho a potom sme to počúvali a boli sme za sebou spokojní. Ale to bol presne čas, kedy som tam trávil takéto svoje voľno. A knihy tým pádom stále boli nejakou mojou súčasťou. Čítať, v súčasnosti napríklad čítam denne čítam, ale nečítam to, čo by som chcel čítať. Nečítam strašne veľa scenárov, nečítam strašne veľa storylineov, veľa námetov, ktoré dostávam. A bohužiaľ sa málo kedy dostávam ku knihe, ktorá by ma nejak tak bavila. Ale snažím sa, nájdem si vždy čas. Ale potom vždy nad tým rozmýšľam, že čo sa z toho dá urobiť, že aký film sa dá z toho urobiť. Ja neviem, či ste teraz napríklad, a nikdy mi to ani nenapadlo, si to kúpiť, ale takú knihu, že Trhlina. Karika napísal. A je to tu na, že... No, že Tribeč. Ako miznú ľudia v Tribeči. Tu Klátová doma, ale s Kicou. Tu na Fischer, človek, ktorý pracoval v baťových závodoch, zmizol v 39. A potom ho našli niekde, alebo v 43. niekde ho našli. Úplne popáleného, dorezaného a nevidel nič rozprávať. Na základe toho napísal túto knihu. A to ma tak fascinovalo, no nie je moc dobre napísaná. Ale je veľmi zaujímavo napísaná, pútal a má taký ten hororový námet, čo mám strašne rád. A tak sme sa teraz rozhodli, že práve túto knihu nejak tak, že spracujeme a urobíme z toho trojdielnú minisériu pre televíziu. Takže vlastne pre mňa tie knihy potom sú taký tou inšpiráciou. Ja veľmi často počúvam od ľudí, ktorí naplno pracujú nad tým, čo ich naozaj baví, že keď majú dotyk s tou knihou, tak veľmi často s knihou, ktorá priamo súvisí s tou prácou, ktorú robia, že je to aj jedno z takých minusov, že nemôžem si otvoriť tú knihu, ktorú chcem, lebo už na to nemám čas, možno keď sme mladší, tak na to máme viac času, ale vtedy sa nám nechce tú knihu čítať. A ja by som sa takto spýtal, celý ten čas od tej strednej školy sa venuješ teda tomu umeniu,
filmu už na tej vysokej škole, tomu herectvu, tomu režirovaniu. Naplňa to tak vnútorne, že od tej prvej chvíle, keď si začala aj tie jazzové nahrávky robiť, že nejako ťa to naplňa, alebo robíš to len preto, lebo vybral som si to ako svoju profesiu, svoju prácu, živí ma to dnes. Prvé, neviem robiť nič iné. A je to naozaj aj vec, ktorou sa živím. Ale druhá vec, je to aj moje hobby, aj môj voľný čas, je to čokoľvek v rámci môjho života. Ja totiž nepoznám nič iného, ja nezbieram známky, ja nezbieram nič iného, nemám žiadne také hobby. Keď idem do prírody, tak to idem vždy so svojimi priateľmi, známymi a nikto inak ma tam nedostane. Ale je to jednoducho pre mňa, to čo robím je môj život. A tým pádom ja som vlastne šťastný človek, pretože žijem to, čo som chcel žiť a žijem tak, ako som chcel žiť. Ale tak či tak ešte jednu vec k tomu. Ja to teraz nazývam tak, že teraz si v podstate naplňam svoje ego. Naplňam si také tie svoje povrchné túžby. To je presne to, ako som hovoril, byť slávny, byť úspešný, urobiť niečo, čo bude úspešné po mne. Ale raz by som sa chcel v rámci toho svojho života dostať k tomu, aby som toto všetko mohol celé tak zahodiť a urobiť niečo, alebo začať fungovať, alebo žiť tak, aby som vlastne bol prospešný pre ostatných ľudí. Aby ten môj zmysel života nejak tak dostal taký hĺbší a väčší zmysel. A to je jedno, či budem robiť nejakú charitu, alebo pomáhať komukoľvek, kto to bude potrebovať, ale dôležité je pre mňa, aby som dostal k tomuto, k tejto fáze v rámci svojho života. A to je pre mňa asi taký ten ideál, kadiaľ ako ísť. Ale už aj z tvojich filmov je vidieť, že sa tomuto už venuješ. Napríklad film Čiara, alebo teraz tu pani, ktorá tu pracuje v knižnici, hovorila o Marvelovom ostrove. Z juhu Slovenska vlastne pomenúvaš možno v tých filmoch nejaký život druhých ľudí. Áno, ale to tiež stále to vzniká za tým účelom naplnenia toho vlastného ega. Umeleckého, ambícií, čokoľvek. Ale keď sa tohto celého tak zbavím raz, že už ten pohárik sa tak naplnia, už to zbytočne bude pretekať a budem robiť stále to isté, to už by ma nebavilo. Nebaví ten film, tá režia, tá televízia kvôli tomu, že vždy to je niečo nové. Vždy niečo nového sa naučím, vždy nejakým spôsobom stretnem nových ľudí, nové námety, nové spôsoby, to si vyskúšam a to ma baví. Ale ak by som potom mal vlastne stále dookola recyklovať a robiť to isté, to je ako keď robíte, bože, ja som neznašal to narobiť v ZDA za pásom. To bolo proste, ja som tam bol 2 týždne a mne sa o tom snímalo. Denodenne, ja som tam kravne dával stadiel a preč stopánok, dával som topánky dole a zrazu som vedel, ako je to ťažká práca a zrazu keď si uvedomím, že budem musieť vykonávať strašne dlho, denodenne. Je to potrebná práca na to, aby sa to urobilo. Ale som si povedal, že ja ju robiť nechcem. A pre mňa je vlastne presne takéto, že musím si naplniť to, čo chcem, lebo to moje ego je tak pyšné, ale potom ho jednoducho musím zaplniť a začať byť dôležitý aj pre iných ľudí. Zviedol si to trošku do takej psychologickej roviny, že aby si si naplňal ego, ale myslím si, že niekde aj ľudia, ktorí robia zápasom, možno nerobia celý život zápasom a počul som aj príbehy z ľudí, ktorí sa stali slávnymi a naplnili si ego aj prácou zápasom, respektíve ten pás vytvorili ako Baťa, ktorý tu vytvoril vlastne tieto Baťové závody v Partizánskom, že ja čo mu rozumiem z toho tvojho rozprávania je, že hlavne, aby ťa to bavilo. Hlavne, aby ťa to bavilo. Baví ťa sa učiť niečo nové, baví ťa robiť teraz režiu, predtým ťa bavilo robiť herca, predtým ťa bavilo ten recital. Že niekde, aj keď hovoríš o tej sláve, ale niekde máš asi také vnútorné naplnenie, že to nie je kvôli peniazom, nie je to vyslovene kvôli práci,
ale že je to kvôli tej motivácii, že ťa to baví, že ťa to niekde vnútri naplňa. Áno, lebo to mi dáva nejakým spôsobom zmysel môjho života. Čiže si vlastne našiel zmysel? Áno, už dosť dávno, dosť dlho. A tak si ho tak tým pádom si užijem. Tým, že ťa to baví. To sa mi veľmi páči a naozaj si z toho beriem príklad, lebo mnohokrát aj ja, aj keď som začínal, aj ako som vám tu hovoril, Peťa o tom ešte nevie, ja som odchádzal vlastne z hotelovej akadémie z Piešťan so štvorkou z francúzštiny, ale do Francúzska, že chcel som sa naučiť francúzštinu, chcel som vyštudovať na tej univerzite Sorbonne. A len kvôli tomu, že som bol motivovaný, že toto ma bude baviť, toto chcem robiť, a nie motivovaný nejakým, že toto ma bude živiť v prvom rade, ale bol som motivovaný tým, že toto ma bude baviť. A toto sa mi veľmi páči, ďakujem veľmi pekne, Peťo, za tieto tvoje slova, veľmi povzbudzujúce a veľmi motivujúce, nielen určite pre mňa, aby som pokračoval v tom, čo ma baví, lebo veľakrát sa mi stáva aj v neosobnom živote, že prídu chvíle, tie momenty, že či si zapálim tú cigaretu, alebo či si ju nezapálim a budem robiť to, čo ja chcem. Ďakujem veľmi pekne a dal by som teraz otázky vám, študentom, aj tým, čo sú tu, aj neštudenti, ak máte otázky na Peťa. Ja sa chcem spýtať, na čo idete do kina? Na ekofilm. Aký? Ekofilm. Ekofilm? Podám mikrofón, ak by ste mali otázky, tak si ho kolujte. Ja som teraz demotivovaná, ja musím si to besedu pokaziť, lebo ja už som za horizontom mojho, čo chcem. A tak nad tým ja rozmýšľam, nad tým svojim životom, táto beseda ma tak inšpirovala. Ale ja zase možno asi začínam z toho druhého konca, že vy si naplňate ten ego pohár. A ja tam robím niečo také, že sa najskôr rozdávam pre druhých. Ja som tá pani Šušmaková. Áno. Lebo som s ňou učila ešte voľa, keď už neučí. Ona mi odozdala takéto žezlo. Uh-huh. No a ja sa takto rozdávam to, čo viem, so zhádam na niečo dobré bude. Nie, podľa mňa pedagogika je úplne, že úžasné. Úžasné. Nemôžem povedať, že ma motivujú peniaze, lebo ich stále mám pocit, že nemám. Tak asi túto myška mi zdvihla ego, že tá estetika, ktorú som do nej trošku vtokla, že jej slúžila na vysokej škole. A ja si potom hľadám na dôchodku, začnem naplňať to, čo ja chcem. A Lenku, túto mám takú popravici, že asi pozorne počúvala, lebo tiež sa rozhodujeme, či pôjdeme na Hviezdoslavov Kubín. A že ju to možno naštartuje niekam. Mne osobne sa veľmi, veľmi páčil váš film Čiara, to musím akože uznať, deti ho moc nevideli, dneska sme debutili so štvrtákmi. A musím spomenúť úplne, že náhoda, scéna z filmu Učiteľka slúžila ako príklad totalitnej doby. A uviedla som tú scénu v tom filme, že chlapec otcom zostal doma a mama si išla naplňať ambície do zahraničia. A potom sa dozviem, že vlastne kto hral toho otca. A takéto náhody dneska sa mi celkom stávajú. A ešte príhoda tragická, že môj manžel mal na skicove v lete úraz na bicykli a nič si nepamätá. A dostala sa mi do rúk kniha Trhlina, pretože mi to poslali známi, že si to mám prečítať ako záhadu Trimeckého trojuholníka. Lebo môj muž tak bezradne stál na mieste činu a nevedel si spomenúť, kde prišiel k rozbitej tvári a podrotovanej sanke. A vlastne sme zistili takto, že čo sa tam dialo. A takto sa mi to celkom dneska zapadá ako bucla. Chcete sa to spýtať niečo? Ak sa chce niekto niečo spýtať, tak smelo do toho. Dobre? Dám na mikrofón a môžete sa pýtať. Chalani. Čo vás zaujíma? Ja milujem tie pohľady potom, keď ja si myslím, že oni to počúvajú celkom so záujmom, aby sme im krivdili. Nie, to teraz, keď treba chytiť ten mikrofón. Áno, ako možno to je taký rešpekt, alebo taký... Pred mikrofónom. Tak. No,
Mňa to celkom fascinovalo v tom, že je to asi taká približná moja životná taká nejaké obdobia, je evolúcia, je akože človeka všeličo v tom živote postrehne a niekde nasmeruje každého nejakým iným smerom. Presne tak, to isto človek skončí strednú školu a že nevie, čo s tým životom, alebo že... No, tak ja som tiež bola tak nasmerovaná nejak do pedagogiky a ja som sa aj potom ďalej uberala, tak poslušne skôr. No. Ale revolúcia bola tiež také zaujímavé obdobie. Ja by som chcel k tomu dodať, pani učiteľka, že to, čo tu povedal Peťo na začiatku, že mal takú vyraďovaciu metódu na začiatku, že čo ho nebavilo, tak to všetko porobil a dostal sa k tomu, čo ho baví. Zistil to, čo ho baví. A aj vy vlastne, jak ste povedali, že to niekde zistujete, že čo vás baví. A to je vždy záslužná práca. Aj práca pedagoga určite. Mne sa páčilo, že bola taká relácia a Miro Dvorský hovoril tiež, chodil na priemyslovku, no. Tak. A môj syn sa ma spýtal, mami, ty si ho učila slovenčinu? No. A tak mi to tak vrchovo podchodilo. Áno, tu je otázka. Dobre. No, že či ste sa cítili niekedy znevýhodňovaní kvôli tomu, že ste Schinorian, že vás tak ako brali za menej cenného, alebo tak... Čo máte proti Chinoriancom? Keď sa myslí, Chinoriancom majú... Ešte keď študoval? No, keď ste študovali a počas kariéry, a takže keď bol niekto napríklad z väčšieho mesta, alebo takže nebol z dediny... V niečom to je nevýhoda, v niečom výhoda. Nevýhoda to bola v tom, že menej som mal tú možnosť sa dostať nejakým veciam. Kina, divadla, pretože v tých inoránoch naozaj nefungovali divadla veľmi. Kino tam bolo, tam sme si sami kupovali, keď sme boli trvá straje, tak sme si kúpili 10 lístkov, aby sa vôbec premietalo. Ale v tom meste tí ľudia nejakým spôsobom som nebral, že či nevýhoda alebo výhoda. Ja to beriem ako výhodu, pretože všetko vlastne tie filmy, ktoré som potom robil, či už Marvelový ostrov alebo Čiara, sú z vidieckého prostredia. Alebo z malého mesta a zrazu chápem alebo viem pochopiť, ako tí ľudia rozmýšľajú alebo akým spôsobom tam tí ľudia vedia prežiť a žiť. Čo všetko tých ľudí ovplyvňuje a ako vedia narábať, po čom túžia. Takže to boli vlastne veci, ktoré som si z tej dediny odniesol. To bola vlastne výhoda. Ano. Práve. Ono všetko, čo sa vám stane, či zlé alebo dobré, je výhoda, pretože vám to niekde zostane. Zostane vám to niekde v pamäti, v nejakej tej emocionálnej, ale si to tak vždy vytiahnete, lebo to potom tak nejak preberete a poviete si, že toto už som zažil, toto už viem, ako na toto reagovať, toto som videl. Asi to je dôležité ťahať to z tej pamäti a z toho, čo ste prežili a využívať to. Ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne za otázku. A odkiaľ ste vy? Odkiaľ ste? Za Žabovky. No a vy mne budete hovoriť? To nie, ale tak sa. Čo ja viem, u nás sa hovorí, že nakoniec v zlom to je. Že Schinorian nie je ani koza dobrá. Práve dnes vidím, že tak asi aj áno. Podotknem, že aj ja som Schinorian. Aj David je Schinorian. David dneska nie je, ktorý sa tešil. Ale asi to bolo aj tak myslené, že áno, keď som prišiel do Paríža, nebol som Parížan, aj keď pôjdete do Bratislavy a do filmovej sféry a je tam určite mnoho ľudí, ktorí pochádzajú z filmových rodín, z hereckých rodín a že majú nejaké to zázemie, že možno z tej malej obce je to ťažšie, ale len sa mi páči to, že všetko zlé, je na niečo dobré a netreba strácať tú motiváciu. A tu na pani mala otázku. Ja som Schinorian. Ja som na dôchodku a som veľmi hrdá, že chalan Schinorian je takýto úspešný a som veľmi rada a hrdá na vás. Ďakujem. Ja som z toho staršieho veku. Prišla som sa kvôli tomu,
že som s oteckom pracovala na Ogaku, tak som chcela vidieť, akého má syna šikovného. Toľko, a chcela by som ho nechať pozdraviť. Som Rybanská z Partizanského. Odkáže, vidím, kde ti teraz ľudia, a tu idem za ním. Áno, dobre, ďakujem pekne. Ďakujem. To by mala ešte otázka. Ale stále to si vyšľovanú zatím. Ja nebo nepotrebujem mikrofón. Či budete nejak tak nejako naplánujete, alebo ste nerozmýšľali niečo urobiť v tom vašom odbore o Chynoránoch. Významní ľudia pochádzajú z Chynoriánoch. Ja som úplne čítal hodne na tú populáciu chynoránsku, že hodne kňazov pochádza z Chynorián. Významný spisovateľ, po ktorom vieme, že áno, Jan Chrýle v tom Korec chodil do Meštáky, do Chynorián a tak ďalej a tak ďalej. Ale to len tak na odľahšenie, už je o tomto. Ale chcem poradiť jednu vec. To, čo ste hovorili o tom vlastnom príbehu, áno, ako osoba, s tým, že rád čítam takéto príbehy a nie ste jediní, ktorí sa takto hľadajú v živote, áno, až sa nájdu a chcú to robiť. A sú to obyčajne teda ľudia, ktorí skončia v tejto oblasti dramaturgie, áno, divadla proste a vôbec teda umení ako tako, lebo tí ľudia obyčajne, čo teda v Dovina alebo tak ďalej, tí herci, a viete, mňa nebavila matematika, ja som s ním mal štvorku, s chemiou som mal peťku, som prepadol tak ďalej, a tak sa to teda vykryštalizovalo a skončili tak, ako ste skončili. Ja vám želám veľa úspechov do našeho života. Ďakujem vám pekne. Ďakujem vám pekne. Máte ešte niekto nejaké otázky? Ja ešte odpoviem. Neuvažujem nad tým, ale je to práve dané tým, že všetko to, čo som prežil alebo videl z tých Chynorián, tak vlastne ako presne používam a využívam do každého toho ďalšieho filmu. Presne sú tam také tie postavičky, ľudia, z ktorých som videl v krčme, na ulici, v krčme, na ulici, v kostole, v krčme. A všetko týchto ľudí vlastne ako keby som využíval na to, že sa dostávajú do tých filmov. Nie sú v Chynoránoch, ale sú v Ubli, sú v Kolárove a všade takto možný vlastne ako keby si tak dosadím ako figurky šachové. Ešte jednu vetu, si to odpustím. Keďže ste teda študovali Partizánskom a tak ďalej, mnoho ľudí, čo som takto počul, rôznych teda učiteľov, inteligencie, proste a tak ďalej, im hrozne pomohlo to, že tu bola povinnosť, áno, z týchto stredných škôl, chodiť na brigády do tej fabriky. To bolo niečo ohromné, aj moja manželka s tým má skúsenosti, proste, že fakt, čo si tí žiaci odniesli, aké poznatky, a to bola orientácia pre ich ďalší život. Toľko je. Manželka učila matematiku. Ste sa dozvedeli o tejto prvej práci v babkovom divadle, to by ma zaujímalo, pretože normálny človek sa nerozhodne len tak, že idem sa opýtať túto do babkového divadla, či majú nejakú prácu pre mňa. To bolo jednoduché tým, že babkové divadlo si zobralo databázu všetkých neúspešných tých, ktorí uchádzačov vo vysokú školu, tak si vlastne zobrali celý menný zoznam a prišiel dopis, prišiel list, kde bolo pozvanie na konkurs. Takže, ale zase naozaj, keby som to chcel veľmi robiť, tak by som si asi hľadal tento spôsob. Hľadal by som, pozeral som, že kde je, čo sa v ktorom divadle robí, alebo kde hľadajú nejakého eleva. Ešte je tu jedna otázka.
Dobrý deň, my sme sa už zoznámili. Ja som vám už rozprávala o tom filme, ktorý ma veľmi oslovil. Ste ho spomínali, Marhulový ostrov. Veľmi sa mi tam páčila tá atmosféra, ktorú ste vy zachytili. Mala mi čo povedať, veľmi ma oslovila z toho dôvodu, že ja som tam chodila na prázdniny, mala som tam starých rodičov. Veľmi ste to dobre vystihli, tie vzťahy medzi Slovákmi, Maďarmi. Bola som aj na takej svadbe, kde sa tancovalo na stole. Tam, čo proste obsiahol ten film. Ja by som sa chcela spýtať, že kto vás, akože ja viem, že ste spomínali, že ste boli z Chynorian, že teda poznáte tieto veci, čo sa týkajú vidieka a tak, ale ja by som chcela vedieť, že predsa len ako takú dotiahnutú atmosféru, že či vám niekto v tom pomohol, alebo tí herci, ktorí teda boli odtiaľ z juhu, alebo sú maďarskej národnosti, či vás dokázali nejako usmerniť, alebo či to sám ste na to prišli, tak? Ono to by malo byť vždy naopak, by som ich mal usmerňovať ja. Ale tí ľudia sú v podstate rovnakí všade. Majú rovnaké pocity, rovnaké túžby, rovnako sa ich snažia buď čestne alebo nečestne naplniť. A to máme také ako keby v sebe ako ľudia. Jasné, že to prostredie istým spôsobom ovplyvní to naše správanie, to prostredie aj ľudí, s ktorými sa stretávame, ale aj to, kde vyrastáme, kde žijeme. A skôr to bolo presne o takom tom pozorovaní. Milujem totiž pozorovať ľudí, milujem pozorovať, ako sa správajú. A to je to isté, ako som si vytváral tie príbehy k tým jednotlivým názvom. Tak jednoducho mňa zaujíma, že keď tu sedíme, mladý pán trvá dole pozerá a chvíľu o to nebaví alebo tvári, tak mňa zaujíma potom prečo. Ako zaujíma ma a príbeh k tomu človeku. Tak ako tu sedíte, tak každý jeden, a iba tak fiktívne si môžem vytvoriť ku každému jeden príbeh. Nebude sedieť s tým, aký ste, ale budem si ho vytvárať sám pre seba, ako keby som si iba sám ďalej cibril tú svoju nejakú kreativitu. A vlastne takto je to aj potom s tými postavami, ktoré sú v tých scénách. Pretože jedna vec je napísané slovo a druhá vec je to slovo nejakým spôsobom zmotniť. Dostať ho tú postavu tak, aby bola zaujímavá pre diváka, aby nás zaujímala, aby zaujímala navzájom tých hercov, aby sa navzájom dokázali nejakým spôsobom ovplyvňovať. A to je vlastne od toho pozorovania a hrania sa s tou fabuláciou. Takže pozorovaním. Lebo mne je jasné, že aj na Orave tancujú na stole, aj žijú tak, ale predsa len mňa to veľmi oslovilo, tak z toho dôvodu som to chcela vedieť, že prečo. A ešte by som mala jednu otázočku, ak dovolíte, že viem o tom, že ste natáčali v Čechách ako tie kriminálne televízne seriály, že tam bol ten seriál Kriminálka Andiel, alebo potom Mordparta. Ja som si tak myslela koľkokrát, že bože, jak tí Češi to dobre vedia. Nakoniec som zistila, že to bol slovenský režisér. A viem, že tam hrali takí herci ako ten Ondrej Vietchy, alebo Bolek Polívka. Tak čo, že by ste povedali nám o tom, že ako sa nám s nimi spolupracovalo, alebo sa lepšie spolupracuje so slovenskými? To je úplne jedno, aj tu máte veľké hviezdy istým spôsobom. Ale je to, čo je zaujímavé, je to isté, ten istý pocit, ako keď som prišiel prvýkrát na školu, že zrazu sa vám zamotnia. Ja keď som bol mladší, tak už boli vlastne Bolek Polívka, už bol istým spôsobom hviezda. A to isté Ondra Vietchy. Asi to nebude tak veľa, tak Ondra je o nejakých 15 rokov iba starší odo mňa. Ale jednoducho, zrazu tam. Mal som prvýkrát, keď som sa s nimi stretol, tak to bola taký jemný rešpekt, ale potom vlastne, keď pracujem, tak ako keby mi bolo jedno. Pre mňa je dôležitý ten výsledok, tak sa to nejak tak zotrie. Ale viem presne, ako trváš s Ondro, ako hľadal si tú cestu tej dôvery. Že musel dospieť k tomu, že mi môže dôverovať, pretože v režii je to tak aj pri filme, že ten herec je ako keby vo filme je daný na pospas tomu režisérovi, pretože herec tam zahrá, on zahrá, jedna scéna sa opakuje niekoľkokrát a on to zahrá vždy nejak inak. A až v strižni vlastne sa vyberie, ktorá klapka je najlepšia.
a ten, ten herec s ňou vôbec nemusí byť ani spokojný a vlastne dáva, dáva ten svoj talent na úkor toho režisera, aby to nejakým spôsobom využil, použil. A niekedy sa stane, že ten herec sa sám sebe nepáči v tom filme, ale hlavne je dôležité to, že keď Ondro videl, ako, ako pracujeme, videl ten výsledok, tak vtedy vlastne sa ako keby prelomila celá taká tá... toto je taký divný pocit, toto som neznašal pri filme, nie to je v poriadku. Posúvi si s tým, že ich kolegyňa čaká v kine a bude sa bať, že kde sú, lebo sa im opol začína, ako filmy sa ospravedlňujú. Nie, to je ok, ale to je presne ale taká to je... trauma, ktorú, že pri filme, keď odchádzajú ľudia z kina. Ja som mi povedala, že opäť povedala, že kolegyňa bude mať starosť, takže ja viem, to je, som sa dobrý. A chcela som to dovysvetovať, až potom, ale... ale... Ale je to presne o takom, o takej tej dôvere, že jednoducho aj tieto hviezdy musia začať dôverovať mne ako režisérovi a potom je to také vzájomné tým pádom. A teraz vlastne sme, som toho sme veľmi dobrý priateľe. Zbolko nie, ale, ale zase sa poznáme. Práve som bola prekvapená, že on ako herec, že to, že zobral aj takúto rolu, lebo on vždy na tie komediálne. No a že čo ho k tomu viedlo? Asi či krach toho jeho... Nie, tam je, to je vec, to obsadenie bolo urobené cez televíziu, cez Českú televíziu, oni boli oslovení skôr, než sme ich oslovili my v rámci, to boli prípady prvého oddelenia. Tam hral Bora Kurevka. Ale zase, zase to, čo, čo má nejakú takú tú odozvu on v rámci toho, tak mal dosť pozitívne. Áno, ja si myslím, že sa to zvládol veľmi dobre teda. No, ako nám tu Peťo rozpráva s ľahkosťou o tom filme a o tom svojom životnom príbehu a o motiváciách, tak ja mám takú osobnú príhodu z Paríža. Ja som teda s filmu nikdy nerobil, ale mám kamaráta, ktorý je režisér, vyštudoval v Čechách režiu a robí filmy, krátke filmy zatiaľ v Paríži. Francúzsku televíziu a raz ma tak napadlo, je tam veľa utečencov v Paríži, strašne veľa na bulvároch a povedal som mu, že prečo o tom nenatočí nejaký krátky film a on mi povedal, že no napíš mi scenár. Tak v tej chvíli som si tak uvedomil, že nie je to len tak natočiť film, že chce to veľa práce, veľa znalostí, ktoré za tým stoja, veľa energie, ktoré si do toho všetkého vložil a že si sa stal dnes tou osobnosťou, ktorou si a že si natočil filmy, ktoré sú už celoslovenský aj v Čechách známe a dostal si aj ocenenie teraz naposledy v Karlových Varoch. A niekde za tým si hovoril, že buď sú čestná práca, čestné úmysly alebo nečestné a hovoril si o tom, o naplnení svojho ega, čo znelo tak trošku akoby, že to by bol taký nečestný úmysel, ale hlavne si to svoje ego naplňal tým, že si bol motivovaný robiť to, čo ťa baví, vynaložiť tomu všetku tú energiu, aj keď si o tom hovoril s tou ľahkosťou, ale je za tým tá práca aj na tej vysokej škole muzických umení, že naozaj na začiatku toho všetkého je tá motivácia a ten čestný úmysel splniť si to, čo chcem robiť, to, čo ma baví a čo ťa priviedlo k tomu, že niekde si sa stal slávny a niekde si natočil tie slávne filmy. A ja ti za tieto slova chcem naozaj veľmi pekne zaďakovať, Peťa, lebo ma motivujú aj mňa osobne. Ja ďakujem veľmi pekne ešte k tej sláve. Ja to nepovažujem za slávu. Lebo to, že od vás niekde napíše nejaký bulvár alebo niečo takého, to nie je sláva. To je iba to, že sa dostanete do nejakej pozornosti a on to o chvíľočku vyprchne a už nikoho nebudete zaujímať. Pre mňa to je, že si chcem, pre mňa je skôr to, že sa chcem baviť tým životom, tou svojou prácu. A pre mňa to je dôležitejšie, než akákoľvek, čokoľvek okolo toho vytvorené. Ďakujem veľmi pekne aj za nás všetkých, aj za vaše otázky. Ďakujem, že ste si našli ten čas a že ste tu zostali a neodišli ako vaši kolegovia.